asistent. S. Objatý budíček, žením sa. O 6:00 vláčik. Vláčik kolejáčik. Do práce. Do roboty, fuj, fuj, fuj. Ši, do práce, do práce. Šéf má dobrú náladu, postávam chňap. Hovado, Kokot. Kolegovia, keď ma vidia, sú šťastní, sú šťastní. A keď ja ich som šťastná, som šťastná. Oje baba. Potom práca, prácička, sústredená prácička. Pičovina na etu. Pošta, listy, úspišky. Príkazy, doklady, výpisy. Faktúry došlé, faktúry vyšlé. Daňový úrad pokuta, daňový úrad pokuta, daňový úrad pokuta, daňový úrad pokuta. Sloboda. Lendená rutina, cítim sa jak sušina. Niekto vraví, že má byť Cincina. ale má byť sušina, šabadaba sušina. Cicina je lepšia. Obedná prestávka, fajnová polievka, roštenka plnená. Fuj, fuj, fuj. Mňam. Bezer je venček, sladký jak boštek. Na líce. Nakliťak. Fuj. A potom spánok. Vidieť to nesmie nik. Hajušky. Pomôže energiky. O 4:00 padla, idem preč. A zase vláčik. Vláčik kolajáčik. Ši, preč z práce. Čo ďalej? Čo ďalej? A tak idem zase domov, aby som sa vyspala. A na čo? Aby som sa do roboty zajtra zase pobrala. No do riči, to je krava. Do práce, kráva pôjde do práce. To bol najlepší rap, aký som kedy počul, a významovo bohatý a pocitovo košatý. Pretože bez práce nie sú koláce. Koláce nie sú bez práce. Je to pravda, od veka práca šľachtiť Človeka, práca šľachtiť človeka. O piču, vyšľachti aj o piču. Človeka, práca šľachtiť človeka. A čo taký penzista, ten do práce nechodí. Nechodí, ten do práce nechodí. Penzistu musí vyšľachtiť niekto iný. Kto vyšľachtí penzistu? Zajtra zasa pedikúra, namočiť si pahýle, 20 minút pahýle. Ty kokos. Príde krásna pedikúrka, chce ma chytať za pule. Pahýle, chytí ho za pahýle. Tí penzisti, tí sa majú do riči. Ešte tu niečo je, ešte nás niečo šľachti. Čo také? Poviem vás, čo nás šľachti, poviem vám. Tak hovor. Ešte nás šľachti aj rýchla lekárska pomoc. Aj. Keď má šok, hypoglykemický šok. Aké poučenie z toho vyplýva? Z nej